týchto hrobov, čo zas vyviedli? Ale nič. Robia to dobrovoľne. Večer chcú vidieť kúzelníka. Však. No tak, slečna, čo sme dlžní? No povedz, čo budú stáť lístky? Vynikajúce. Katka, naozaj vynikajúce. Kto by to o tebe povedal? Za stolom ťa ledva vidieť, ale takéto zemiakové knedlíčky som jedol naposledy u mojej mamičky. Teraz by to chcelo ešte šialku kávy. Nech sa páči. Čo? No a trošku sa natiahnuť. Ale naozaj len trošku. Musíme sa vystrojiť na predstavenie. Na predstavenie? U Jožko, veď som ti hovorila, že som kúpila lístky na kúzelníka. Ty, že si mi niečo hovorila? No tak, no pozri sa, čo robíš, no pozri sa. No prosím, no. Treba žiť kultúrne. Ináč by nás ľudia ohovárali. Kultúrne, kultúrne. Na kultúru máme tento televízor. Televízor. Nebudeme predsa každý večer sedieť pri televízii. Aj tak som sľúbila Juričkovcom, že ich odvezieme autom. Tak ty si slúbila. Áno. Ty si už vlastne všetko zariadila. Vlastne všetko ešte nie. Za chvíľku som späť. Vieš, Katka, ja na také predstavenie veľmi nie som. Ja sa hrozne bojím. Vieročka, my si tak prajeme, aby ste s nami išli. Kto my? No ja, Evička, potom Martin a Janko a Ďuro a Juričkovci. A? A ujo Jožko. Tak ten nech sa mi neukazuje na oči. Nie, nikam nejdem. Dopadlo by to celkom tak, ako minule. No, aj ujo Jožko to vravel. Čo vravel? Že vy nepôjdete. A prečo by som nešla? Kvôli nemu. Kvôli nemu? Ja pôjdem kedykoľvek, kam chcem. A hoci aj na kúzelníka. Ja mám také veci celkom rada. Boskávam. Vieručka, je tu kúzelník. Vzal som listoček aj pre vás. Ste veľmi láskaví, ale ja už listoček mám. No čo, pôjde? Snad si nepochybovala. Ale bola to fúška. Senzácia! A čo ďalej? No... Musíme zohnať kúsok údeného. A čerstvé vajíčka. Jasné. Jej, to budeme triafať do kúzelníka? Schovajte sa. Dobrý deň. Prosím vás, buďte taká láskavá. Je doma pán Bellini? Hľadáš majstra Belliniho? Áno, prosím. A čo chceš? Ak sa smiem opýtať. Viete, potrebujem s ním hovoriť o veľmi vážnej veci. Majster Bellini. Svetoznámy eskamotér, iluzionista, hypnotizér, muž, pred ktorým neskryjete záchvevy svojej duše. Láco! Potrebuješ niečo? Máš tu hostia. Životnej veľkosti, prosím.
Aké je tvoje želanie? Chceš odčarovať školu? Alebo pričarovať v rece cukríkov? Ja som vám priniesla, keby ste potrebovali. Sú čerstvé. Je to aj kúsok údeného, domáceho. A po čom? Nechcem peniaze. Mám tajnú prosbu. Keby pán Bellini... No tak, Laco. Čomu tu hovorí? Tak to je koniec. Poďme. Ešte mu tečie mlieko po brade a už sa tam pchá. Syp sa domov! Nič sa neboj. Ideme. Ďakujem. Čo je? Ja sa bojím. Nemôžeš, lebo si tu na čierno. Dobrý večer. Dobrý večer. No tak to už. Dobrý večer. Ahoj, Jožko. Vieš čo? Ja mu vystruhám také médium, že sa ten čarodejník z toho spamätá až vo vlastnej posteli. Zle vidím. Nemáš čo. Teraz? Keď som sa prestal báť? Kde sme si mohli niečo kúpiť? Ja ti pre niečo odskočím. Dobre. Čo je zas? Kam ideš? Ďakujem. Čo tu robíš? Na čo si sa hnal? Prosím vás na teba. Malinovku a na nogu nesiem aj sám. Len či si o teba vezme. Ivo, No uvidíš. hej, mladenci, Ty uvidíš. ak chcete niečo alebo nie, pýtajte si a vypadnite. Nie ste tu sami. Jednu malinovku. Nanuk. Ďakujem. Ďakujem. Pozeraj sa pod nohy! Na čo máš oči? Ďuro! To by som nedokázal. Prečo? Stoličky by to nevydržali.
Katka, počúvaj. Koľko vstupeniek si vlastne kúpila? Počuješ? Mne sa páči limonáda. To má byť vtip. No toto... No. No predsa... No... Počkaj. Au! Človeče, dávaj pozor! Ticho. Skáčeš tu ako vypašený zajac. Kam sa mi poďa na nuku? Aký na nuku? Joj, myslím, že ho má za košelou. Au! Banda huligánin. To bude doma cirkus. Úplne nová košeľa. Tu si toho nevšimnú a doma povieš, že si sa spotil. Čo? Tebe sa povie spotil. Práve na bruchu? Joj, to chladí. Môžeš byť rád. No je taká horúčava. Oči vám klipkajú, viečka máte stále ťažšie a ťažšie. Zaspávate, spíte. Zaspávate, spíte. Pred očami máte hmlu. Hustú hmlu. Teraz sa vám z nej niečo vynára. Čo vidíte? Že prémie za 4 rok sú v ťahu. Ticho, prosím! Nerušte médium. Spíte. Pýtam sa vás opätovne. Čo vidíte? Vidím akúsi postavu, guľatú, bradatú, sedí za rozbitou mláťačkou a je. Čo by jedol? On sa napcháva. A v pracovnom čase. Neverte mu, aj on sa napcháva. Uj! Pokračujte. Vidíte ešte niečo? Áno. Vidím vrece. Veľa vriec. Sú plné cementu. Blíži sa ku ním postava s fúrikom. No, pokračujte. Nakladá do fúrika vrecia. Opatrne sa poobzerá. Áno. Už ho poznávam. Nie. Je to skutočne on. Čo to tára? Ja som nič neukradol. Ja som si ten cement predsa iba požičal. Nech to nechá. Rozoštve nám celú dedinu. Nech zmizne. Nech zostane! Výborne! Nech im to zráta! Chceme, aby pokračoval! A nech povie, ako to bolo zo zootechniky. Prečo pošli tie prasce? A kedy bude konečne hotová tá práčovňa, ha?
A teraz sa láskavo sústrete. Nasleduje najzaujímavejší a zároveň jeden z najťažších pokusov. Prenášanie myšlienok na diaľku. Tento pozoruhodný a veľmi zriedkavý jav sa vedecky nazýva telepatia. Pred zrakom cteného publika uskutočníme tento nevšedný jav spolu so svetoznámou a preslávenou Madame Sibyllou. Svetlo. Pardon. Madam, môžete mi povedať, koho držím za ruku? Pôvabnú devu? A čo prosím držím v druhej ruke? Dámskú kabelku. Dovolíte? Prosím. A čo je obsahom kabelky? Pudrenka. Vreckovka. Ceruza a blok. Madam, povedzte mi prosím, koho som zastavil? Dvoch chlapcov s malinovkou. A teraz, vážení, nasleduje vrcholné číslo nášho programu. Stanete sa svedkami uskutočnenia dávneho sna ľudstva, s ktorým sa zaoberajú vedci celého sveta. Ale až nám, ako prvým, sa bezo zbytku vydaril. Uhádneme vaše najtajnejšie želania a vo vašej duši budeme čítať ako v otvorenej knihe. Kto chce spoluúčinkovať pri tomto jedinečnom experimente? Ľudstvo mu to nikdy nezabudne. Ja! Len dospelí, prosím. Dámy a páni, kto z vás sa nebojí pohľadu do najtajnejšieho zákutia ľudskej duše? Áno, vážený. To je ten neoceniteľný muž, ktorý láskavo súhlasil stať sa našim spolupracovníkom. Ale to je omyl. Bez takýchto ľudí svetový pokrok by bol nemysliteľný. Ale uvoľnite sa, prosím. Dokonale sa uvoľnite. Očistite svoje myšlienky od všetkého zbytočného. Sústredte sa na jednu jedinú vec. Myslite na to, čo je vo vašom živote najkrajšie a pre vás najdrahšie. Madam, cítite už niečo? Cítite? Myslíte? No. Vaše myšlienky sa zhmotňujú. Áno. Sústredte sa ešte viac. Celá vaša myseľ sa musí upínať k jednému jedinému bodu. Už to mám. Áno, už to cítim.
Už sa mi vybavuje aj obraz. Madam, čo vidíte? Vidím dom s veľkou sklenenou tabuľou a s nápisom. Áno. Áno. Je to obchod. A čo ďalej? Vidím regále plné škatúľ, vrecúšok, konzerv a pohárov, tiež fľaše a pult. Za pultom stojí dievčina, mladá, pekná a má na sebe biely plášť. A volá sa Vierka! Konečne by som sa napila. Keď my sme to už vypili. Som to vypil. Kto by to alebo čakal, že to takto dopadne? Ja som to predvídal. A čo som mal ja kvôli tej košeli? Mohla tá bosorka hovorí radšej o mne. Bolo by to bývalo napínavejšie. A ujo, Jožko sa urazil. Nemali sme do toho strkať nosy. Dospelých treba nechať na pokoji. A ujo? Nestrelil ti jednu? Ale nehovorí so mnou. Neviem, či sa nebude musieť opäť stiahovať k Juričkovcom. Juj, to som rád. Aj tak Martin hovoril. Čo hovorí Martin? Martin hovoril. Čo si hovoril? Nič nehovoril. Tam ide. Ten sa ale vyťahol. Páni, ide do obchodu. A s kyticou. Veď o nej nechcel ani počuť. Čo vy viete, aké je to krásne, keď sa dvaja majú radi? To má byť vtip. Ja odpadnem. Ja tiež. Trujkovia, keď chce muž žene niečo dôležitého povedať, vezme so sebou kvety. Už toho mám plné zuby. Chlapci z celej dediny na mňa pokrikujú a spýtujú sa, kedy sa dám zhypnotizovať. Ľubo a Maco ma titulujú Jožko experiment a miestne klebetnice. Budem sa ženiť.